Áno, áno, teší ma. Ďakujem, že ste si našli čas tak narýchlo. Zajtra totiž odchádzam na týždeň na služobnú cestu, tak som chcel vidieť váš dom ešte predtým. Ale myslel som, že to bude svetlejšie. Čože? No tak keď vonku svieti slnko, tak je to svetlejšie. Aha. No a ďalšie izby sú hore, však? Tri izby sú hore, jedna tu, tu máme obývačku, pracovňu a jedna izba je v podzemí. Podzemí? Aha. Ja som myslel, že máte 5 ozajstných spálni. No, samozrejme, to je ozajstná spálňa v podzemí. No, ja som myslel, že je ako normálna spálňa, chápete? Normálna spálňa. Tu je pracovňa. Uh-huh. Tá by sa tiež dala možno prerobiť na spálňu. Toto by bola fakt malá spálňa, nemyslíte? No, a tie okná sú pôvodné. Nie, tie sme menili. Kedy? 7-8 rokov dozadu. Áno, tak to musíte asi veľa minúť na kúrení. Vôbec nie. V zime... Podobá sa to tu na dom mojich rodičov. Tá istá dispozícia, ten istý nábytok a mali by sa o veci viac starať. Toto ten gauč, to už tiež iste veľmi veľa pamätá. No a milostivá pani, tá kuchyňa, tak tam nie je na výber. To je totálna rekonštrukcia. Treba renovovať. To je 30-35 tisíc. Môžem sa ísť pozrieť na izby hore? Samozrejme. No je to menšie než na fotkách. A v starých domoch sú oveľa vyššie stropy. No ten váš plafón je tiež pekne dopúkaný. Počujete? Nie. Nie? Vôbec? Červotoče. Prosím vás, nič také tu nie je. No, to si myslíte vy? Mohol by som vidieť kúpeľňu? Tatiež iste pamätá minulé tisícročie. Váňu, váňu, dúpa, máš? Nemáme, my totiž to vôbec nemáme kúpeľňu. My sa umývame len tak vo vedre a na záchod chodíme von s vreckou kamiela. Nám to nevadí, my sme radi vonku. Veď vnútri aj tak zateká strop, navyše sú tu mole. A to nehovorím o azbeste, je úplne všade. Ale máme šťastie na susedov. Naľavo je škôlka, napravo píla. Nie je nič krajšie ako ráno sa budiť za zvukou píly. Ja, a prečo? Nekúpite to? Naozaj?